A že som na seba strašne pyšný a možno to není až taký veľký deal, ale pre mňa to je veľký deal, lebo moderoval som iba jednu akciu, ktorá proste bola zle spromovaná a došlo tam strašne málo ľudí a ja som to proste moderoval a odtedy som mal strašne zlý zážitok z moderovačky a povedal som si, že moderovanie asi teda není pre mňa. A teraz, jak došla na to ponuka, že budem moderovať Orange, nekonečný hovor, tak som mal trochu aj stres, lebo proste som si myslel, že možno to bude problém. Proste možno v tom nejsem až tak dobrý, ale ne, to som si nikdy nepovedal. Vedel som, že som dobrý. Vedel som, že som dobrý a vedel som, že to idem vybaviť, preto som tú ponuku aj zobral. Došiel som do Orangeu o 11 ráno, keď pieklo takto slnko, nikto nikde, všetci úplne rozbití. Ale vybavil som to proste, dali mi megafón, zohnal som asi 60 ľudí, ktorí sa zapojili do celej tej aktivácie a proste som hodinu moderoval ľudia, hodinu som pobehoval s tým mikrofónom, megafónom. Ankety som robil, spovedal som ľudí a proste nakoniec celá tá aktivita dopadla strašne dobre. Som na seba mega pyšný a povedali, že proste som odvedol super robotu a že sa vidíme niekedy aj na budúce a že proste sú spokojní s tou spoluprácou. To je pre mňa úplne najviac, čo môžu proste povedať a som na seba naozaj pyšný. Pre mňa strašne veľký krok práve teraz som spravil a úplne som za to mega rád.